Tradičné značky Popradská káva a Popradský čaj sa predávajú aj online cez e-shop popradske.sk. Našim cieľom bolo zvýšiť predaj kávy a čaju v e-shope a posilňovať autoritu tradičnej značky pri témach čaj a káva aj medzi mladými. Marketérky a marketéri z Basta Digital vybrali 2000 kávových a čajových tém, ktoré zaujímajú nielen mladých ľudí a hľadajú ich v Google. Vytvorili sme najlepší obsah na slovenskom internete na témy okolo kávy a jej prípravy, čaju, byliniek a receptov na koláček, čaju a káve. Ako to vieme? Na 80% z 2000 vybraných tém je dnes web popradske.sk číslom 1 v organických výsledkoch Google. Ľudí zaujíma, ako si pripraviť zalievanú kávu, turka, moku, cappuccino, lungo, tekvicové latte, kafe latte, latte macchiato, írsku či alžírsku kávu, čaj latte, dopio či dokonca cold brew. Chcú vedieť, ako si napeniť mlieko alebo upiecť kávové pralinky. Ako tá mamina robila bazový, levandulový, šípkový či lipový čaj a sirupy. Obratový cieľ e-shopu sme prekonali o 20%. O viac ako 1/3 obratu e-shopu sa zaslúžili návštevníci webu, ktorí prišli z organiky.